Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel ešte spraviť reklamu a odporúčiť vám rybársky e-shop Nahod.sk. Odkaz, link si nájdete tiež pod videom. Majú tu tiež takéto plotice v náleve, ktoré by som veľmi chcel, len zadarmo mi ich nikto nedá. Poslali mi len raz taký dip, vlastne posilovač želatínový na zubáca v hodnote 5,99. A dvakrát mi poslali z rybárskeho e-shopu také veci ako trojháčiky, nákrčníky rybárske, čiapku z rybov a takéto veci. Ja by som chcel niečo na dravce. Jeden posilovať zaberu už mám za takéto video. Len málo kedy mi niekto niečo poslie, aj keď dravce sa chytajú až od júna. Keďže sú hájené do 31. mája, tuším. Tak teraz momentálne sa dravce nemôžu chytať. Záhradu máme hneď jak je Vajnovské jazero, jednotka, a tam zvyčajne chytám pred záhradou. Tak vám veľa odporúčam. E-shop Nahod.sk. Odkaz, link si nájdete pod videom. Tak vám veľa odporúčam. Sú tu vlastne rybky v náleve plotice. Tak stačí kliknúť na odkaz, ktorý je pod videom. Tak to by asi bolo všetko z tohto e-shopu, keďže ja z týchto videí nič nemám. Aj keď ma už dosť ľudí odoberá, len čo sa týka zhľadnutí mám málo. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť. A nech sa vám teda darí a majte sa pekne, ahojte, čaute.